Malá Fatra je známy a atraktívny turistický región ležiaci na severnom Slovensku. Srdcom regiónu je obec Terchová s divokou a jedinečnou prírodou, ktorej krásy si užívajú v lete turisti, v zime lyžiari. Potom je známa svojimi osobnosťami, ktoré ju preslavili vo svete. Takou najznámejšou osobnosťou je Juraj Jánošík, ktorý sa narodil v Terchovej. Stretnúť sa s ním môžeme aj dnes, a to pri bráne Národného parku Malá Fatra a v múzeu, v ktorom nachádzajú inšpiráciu generácie tvorcov. Kto je zvedavý, kde sa narodil a vyrástol známy zbojník, stačí mu krátka prechádzka. Čím láka turistov Malá Fatra dnes? Sú to skalnaté útvary a mierne svahy, pekná divoká príroda. Jedným slovom, všetko, po čom túži turista. Odkiaľ začať turistický zážitok v Malej Fatre? Najlepšie návštevou dier, bude to vzrušujúci výlet pre celú rodinu, najmä preto, že je to jedno z mála takýchto miest na svete. Väčšina chodníkov, tých ľahších, aj tých pre skúsených turistov, vedie z Terchovej na vrchol Rosudca, Chlebu alebo najvyššieho bodu Malej Fatry, Veľkého Kryváňa. Aj keď leží viac ako 1700 metrov nad morom, túra nie je náročná a pohľad vyráža dých. Polovicu cesty si môžeme skrátiť lanovkou. V južnej časti Kryvánskej Fatry je miesto, ktoré by mal vidieť každý turista – Šútovský vodopád. Turistické chodníky nie sú jediné, čo môže Malá Fatra ponúknuť. Na svoje si prídu aj milovníci cykloturistiky. Pre rodiny s deťmi odporúčam cyklotrasy okolo vodného diela Žilina, kde sa ide po rovinke, je to pekne okolo vody. A pre náročnejších cyklistov už potom vyššie polohy od hory Malé Fatry a Vysudskej vrchoviny. Brehy pozdĺž vodného diela Žilina sú obľúbeným miestom pre milovníkov korčuľovania. Ako lobežka? Samozrejme. Tento, mohlo by sa zdať, že už zabudnutý prostriedok, je ideálny na prepravu z Vrátnej do Terchovej. Región Malá Fatra pretínajú dve rieky, Orava a Váh. Pre nadšencov vodných športov sú organizované splavy na člnoch alebo vzrušujúci rafting. A kde sa zastaviť na víkend alebo dlhší prázdninový pobyt? V takom turistickom regióne vo všetkých cenových kategóriách. Na turistov čakajú útulné izby v Žiline či v Terchovej. Viachviezdičkové hotely ponúkajú nielen vysokú úroveň ubytovania, ale aj výbornú kuchyňu. Samozrejmosťou je večerný relax v bazéne alebo v saune. Na skutočných turistov čakajú tradičné chalupy a kemping. Stále väčšia je tiež ponuka rodinných penziónov. Atmosféru umocňujú aj možnosti agroturistiky. Takáto dovolenka je nezabudnuteľná.